Ne tak dávno začala kampaň s prezidentom. Sledujete trošku kandidáti. Zostal som šokovaný, keď mi kamarát povedal, ty ideš kandidovať za prezidenta? To čo? To čo to ty rozprávaš? Vyťahol z internetu a dal mi papier. Jeden z možných kandidátov za prezidenta, Marián Kufa. Prečítal som si to a mal som z toho švandu. Ale krátko na to prišli ľudia, verte tomu, nepoznám ich. Pán farár, poďte za prezidenta. Kúkam na nich. Poďte, zjednotíte kresťanov, poďte. Teraz som nevedel, čo mám odpovedať. Ja hovorím, viete, tá funkcia prezidenta ma tak až nepriťahuje, ale tak rád by som sa na vládnom špeciáli povozil. Samozrejme, to považujem za takú frašku, aj keď viacnásobne sa to zopakovalo, aj v týchto dňoch. Si predstavte. Prezident. No. Pozrite, tak asi ešte pred rokom, o takomto čase, ma volali celebrita. Na jeseň mi redaktor z jednej televízie povedal, pán farár, už vás nevoláme celebrita. Vážne, pán redaktor? To ja nebudem spať. Charizmatický kňaz. Celebrita. Ešte neviem, jak sa to tam volá, ten... No, ani ten názvy neviem. Však filantrop. Potom sociálny pracovník, farár zo Žakoviec, konzervatívny, ultrakonzervatívny farár, fašista, blbec a hlupák. To som ja. Za jeden rok. Ale keď ste počúvali dnešné evanjelium, toto Ježiš predpovedal. Žiak, môj žiak, nebude nado mňa nad učiteľa. Mňa tak nazývali, aj vás tak budú nazývať. Ježiš, král Izraela. Pánečku, poď, budeš kráľom. Poď, Mesiáš, politický Mesiáš. Čakali politického Mesiáša, oslobodiť od Rimanov, my ich načapeme. Netreba veľa peňazí, on rozmnoží chleby. Netreba veľa vojakov, on vzkriesí mŕtvych. Áno, on, Mesiáš, politický. Král, Mesiáš, tesár z Nazareta, Ježiš Nazarecký, Lotor na kríži. Vidíš to? Ak zoberieš evanjelium vážne, no presne toto ťa čaká. Vidíš? V mojom prípade len to je presne to isté, čo Ježiš predpovedal. Tak to bude aj v tvojom. Tak to bude v tvojom. Však nespĺňaš tie požiadavky, ktoré iní očakávajú, tak takto klesáš z neba. Celebrit, pif do hnoja. Tak. Tak to je. No a teraz sledujme ďalej. Sledujme toho Ježiša, čo to s ním spravili. Kajfašovci, Pilatovci. Kajfašovci to boli tí, ktorí tvrdili, my sme veriaci. Daj pozor, aj diabol je veriaci. On neverí v Ježiša, on je dokonca presvedčený, že Boh existuje. Nielen verí, on je presvedčený. Má vieru, ale mŕtvu. Pán Ježiš odkazuje cez svojho apoštola Jakuba, viera bez skutkov je mŕtvá. Ukáž mi svoju vieru bez skutkov a ja ti zo svojich skutkov ukážem svoju vieru. Ukáž mi vieru bez skutkov. To není viera. To je vedomosť.
A ja ti zo svojich skutkov ukážem, že som veriaci, lebo mám skutky lásky. Toto chcel povedať svätý apoštol Jakub. Diabol má vieru, ale nemá skutky. Keďže nemá skutky lásky, to je mŕtva vedomosť. Vieru, o ktorej hovorí Ježiš, tam musia byť skutky lásky. A pozrime na Ježiša. Kajfašovci to boli tí pravoverní teológovia. Tak sa bili, my sme teológovia. Zosmiešňovali Ježiša. Aha, priateľ mytníkov a hriešníkov, žrač a pijan. Kaj tu ako dávali. Aby ho ešte znevažili, pribili ho medzi lotrov, lebo tam ho chceli započítať. To robili s našim majstrom, to budú robiť aj s nami, s jeho žiakmi. A to robia. Medzi lotrov extrémista, farári, ultra, blázon, fašista. Tak. Víš, takto započítajú medzi lotrov, pekne dajú medzi lotrov. Kajfašovci, to sú tí, ktorí hovoria verím, ale pretože nemajú lásku, skutky lásky, ich viera sa rovná nevere. Taká viera nijak nepomôže. Že ty veríš, že existuje Ježiš Kristus, ale nechceš mať skutky lásky. To je mŕtva viera. S tou nikoho nezapáliš. Potom sú tam Pilatovci, ktorí sú neveriaci a vedia, že ten Ježiš je nevinný, ale zo zbabelosti a z populizmu, aby nestratili priazeň, tak jak dnešní politici, kuknú, kde to ide čo najviac tých ľudí a tak začnú rozprávať. Prispôsobia jazyk tak, aby chytili voličov. Ale taký Ježiš nebol. Ježiš išiel priamo. Či ho volali Mesiáš, král z Nazareta, priateľ mytníkov, hriešníkov, žrač a pijan, lotor na kríž. On išiel furt rovno. A my, jeho žiaci, sa to učíme od neho. A furt ísť priamo. Žiadne cirkevné funkcie nemám a nechcem ani svetské funkcie. To mi teda verte. Ale keby predsa som bol tým prezidentom, všetkých vás povozím na tom špeciálne. Tieto ambície ja nemám. To teda ne. Nie kariéra smerom nahor, ale kariéra smerom nadol. Takže si do mňa kopne, kto chce a kedy chce. Jak ste videli v týchto dňoch. Zaujímavé, ja som bol na duchovných cvičeniach, a všetci vedeli, čo som povedal a nepovedal a čo som urobil, neurobil. To je zaujímavé. Tam už kňazi hovorili, farár, vieš, čo tebe? Nie, nechcem vedieť nič. Ja som dneska tu s Ježišom. Ja som na duchovných cvičeniach. Nechcem nič iné vidieť, ani vnímať. No som sa vrátil domov a naraz kúkam, čo to je? Čo to je? Však na nikoho som nepodal žiadne trestné oznámenie. Ku nikomu necítim nenávisť a všetkým odpúšťam. Si predstavte, tú drzosť, opovažlivosť, že farár sa chce napodobniť Ježiša. Všetkým odpúšťam a posielam požehnanie. Vieš, čo to je požehnanie? Nech s tebou kráča Boh. Nech s tými odporcami, čo sú proti nám. To nie sú moji nepriatelia, aj keď majú iný názor, ktorý ja nikdy nepríjmem. Ale to nie sú moji nepriatelia. To sú moji bratia a sestry. Ježiš na nikoho nezvolával blesky. Všimnite si, jak bol na kríži. Prišli Kajfašovci tam. Boli tam Pilatovci. Boli Kajfašovci, ktorí tvrdili, že sú veriaci a pritom boli plní nenávisti, čiže ich viera sa rovnala nevere. Takí boli a sú aj dneska. Tí naháňali Ježiša historického a títo naháňajú Ježiša mystického, ktorý je v tých ľuďoch, ktorí v neho veria, v núdznych, trpiacich najviac. Tak to robia presne to isté. Pilatovci, to sú šikovní politici, ktorí budú furt, aj keď vedia, že urobia krivdu, umýjú si ruky, ja s tým nič nemám, a pritom má, lebo stačilo Pilatovi tak spraviť a Ježiša mohol zachrániť. Ale oni si umýjú radšej ruky. A tak tu boli. Ale bol tam aj Peter, bol tam aj Judáš, bol tam neskôr svätý Pavol, bol tam Nikodem. Pozrime pod mikroskop na nich. Judáš a Peter, obidvaja zradili. Obidvaja. Keď pritiahneme za uši, trošku si
Peter 3-krát viac. Rozdiel medzi nimi? Judáš ľutoval seba a Peter ľutoval, že zradil Krista. Kto si ty? A kto som... My by sme chceli na tých odporcov povedať, Judáši! To by sme tak chceli, však? Ne? To by tak pasovalo, keby tak Kufa teraz povedal, Judáši! A označil. Ne. Prečo? Z každého z týchto ľudí sa môže stať Peter a z Petra sa môže stať ešte Judáš. Videl som padať libanonské cedre. Tak je v písme. Kto si myslí, že stojí, nech dáva pozor, aby nepadol. Kto z nás mi môže povedať, že nebude v živote Judáš? Povedať to môže hocikto. Ale či je to naozaj pravda? Nemôžeme tí, ktorí sú proti, majú iný názor, nazvať Judášovci. A keby sme tak urobili, toto nie je Ježišov duch. To nie je Ježišov duch. Sú to naši bratia a sestry. Sprevádzali ho Ježiša tam, Judáš vedel už na tej krížovej ceste, čo zrobil Peter, vedel, čo vymastil slabosti. Neskôr Šavol išiel tak, prenasledoval, myslel, že robí dobre, ale bol úprimný. Boh nedovolí, aby sa úprimný človek strátil. Aj keď ide proti Ježišovi, išiel tak, potom pád z koňa, buf, a išiel tak, o 180 naopak. Toto robí Boh s úprimnými ľuďmi, ktorí sa úprimne milia. A tí, ktorí sú dneska kričia proti nám, mnohí z nich sú Šavlovia, mnohí z nich sú Petrovia, niektorí z nich sú Nikodémovia. Kto bol Nikodém? Zdal sa ako zbabelec. Člen Sanhedrinu, dneska povieme člen Slovenskej národnej rady, pán minister. Toto povieme, takou rečou dneska. To bol Nikodém. Zbabelec jeden, čo nič nepovedal v parlamente. Zbabelec, čo vo vláde nič nepovedal. Pomaly. Príde ten čas, kedy ho zbadal, bol som zbabelý. Odpusť Ježišu. A vystúpil vtedy, keď všetci odskočili od Ježiša. Keď mysleli, že už to má prehraté. Vtedy vystúpil on, ktorého by sme prenahlene nazvali zbabelec. Opatrne s tým, ako označíš ľudí. Dneska je taká moda, značku dať. Všetky som chytal značky. Som myslel, že vyhrám homofóba, ale predbehol ma pán predseda parlamentu. No, už mi povedali, farár, vieš, že budeš homofób? Vážne? Fíha. To len ďalšia nálepka by mi homofób. Fób. Neopodstatnený strach, obava. Mám ja neopodstatnený strach z prostitútiek, z lezieb? Mám ja z vrahov, z kriminálnikov? Veď by som sa o nich nestaral. Ja ne o tom kecam, že ich mám rád. Ja to dokazujem. Bývajú na mojej fare. Prostitútky a lesby mňa milujú, majú ma radi. A ja ich, verejne to hovorím. Ale nie ako samice, ja ich mám rád, ako otec má rád svoje dcery. A dcere odvážne poviem, dcera moja, ne, toto ne. Keď chceš chlapa, ne, toto ti nepomôže. A lesbe, keď chceš ženu, ne, toto ti tiež nepomôže. Ja, tvoj otec, s tým nesúhlasím. Ak chceš, urob si po svojom, ale chcem, aby si vedela môj názor. Napriek tomu ma majú radi. Prídu ku mne prostitútky a veď mohli mať mužov, koľko chceli. A prídu ku mne lesby, veď mohli mať žen, koľko chceli. A prídu ku mne s prosbou o pomoc. No vidíš, toto, čo dneska liberálny humanizmus hlása, bo ponúka ľuďom, čo im chutí, no toto kresťanská láska demaskuje a povie, však prostitútka mala, čo chcela. Však lesba mala, čo chcela. Prečo prišla ku Kufovi? Lebo už tak nechce žiť. Kresťanská láska nedáva, čo ti chutí. Kresťanská láska dáva to, čo ti osoží. Tí, čo dávajú to, čo im chutí, to sú šikovní politici, šikovne robia triky, aby získali ľudí. Ježiš nepotreboval získať ľudí. Ku koncu svojho života pozemsko ich strátil. Kufa nepotrebuje. Pán farár, uvedomujete si, že strácate popularitu? No to je fakt. Čo teraz? No, do hrobu si popularitu nevezmem a ja s radosťou vymením popularitu pre dobro slovenského národa a pre dobro našej cirkvi. S radosťou, môj Pane. Tu je môj život, tu je moja popularita, tu je moja kariéra. Som v najmenšej, najstaršej a najchudobnejšej farnosti na Spiši. Kde ma ešte chcete vykopnúť? Všade, kde ma vykopnú, mňa len povyšia. Kňazom som na veky, no tak ako nechystám sa ísť nikde, politicky ani cirkevne vysoko.
Chcem byť služobníkom pre všetkých ľudí. Bez rozdielu rasy. Kto z vás môže povedať, že mal všetky 4 rasy, všetkých ľudí u seba doma? Je tu takto taký? Tu sa pozri na tú ruku. Bielých, červených, čiernych a žltých na mojej fare. Kto môže povedať, že má LGBTI a ešte širšie ako LGBTI? Tu je moja ruka. Tu je moja ruka. Širšie než LGBTI. Mám aj pedofilov, nekrofilov na mŕtve ženy, na pedofilov na deti a zoofilov na kravy, ten na kone. Minulé pani jedna povedala, tento pán farár obťažoval naše ovce. Údaje. Kto to ešte môže povedať? Farár Kufa hovorí jak svätý Augustín. Nenávidím hriech, ale milujem hriešnika. No tak, otec rodiny to musí odvážne povedať. Keď vedel odvážne povedať heterosexuálom, musí vedieť odvážne aj homosexuálom. Ináč nestojí za nič. To nie je namierené proti homosexuálom alebo heterosexuálom. To je namierené proti hriechu. No prosím, politické spektrum, poď ku mne do Žakoviec. To v parlamente nemajú také široké, jak my. Prosím, o čom sa ešte bavíme? Veriacich, neveriacich, inovercich. Hara Krišna prišli ku mne. Hara Krišna. Nevyhodil som ich, pohostil som ich, privítal. Oni nikdy nebudú súhlasiť so mnou a ja nikdy s nimi. No ale to nie sú moji nepriatelia. Majú iný názor. A preto ich farár Kufa neodkopnul. Prijal z najväčších náboženstiev. Všetci boli u mňa Židia, moslimovia, moslimskí, duchovní, tu žije v Bratislave, je môj priateľ. Všelijak by nás chceli namočiť, označkovať homofób, nekorektný, netolerantný, ultra, jaký ešte, ja nemám ničoho, ale to neviem ani povedať. Hlúposti, samé také, že ti jazyk vykrúti, len aby si celkom tomu nerozumel a nejakú značku, aby ti dali. Čo ti dajú na kríž, keď sa dajú? Čo dali Ježišovi? Čo tam má? Prelož mi to. Ježiš Kristus, král židovský. Jaká to je vina? Žiadna. Žiadna. A v súlade so zákonom a v súlade, dám do úvodzovek, s cirkvou, bo teda cirkev nebola ako taká, ho ukrižovali. Najnevinnejšieho. Ako tam má vinu? Žiadnu. Ale žiak není nad svojho učiteľa. No to dačo ti musia dať nejakú nálepku, nie? No to nejaký fób, nekorektný, netolerantný. Hlúposti na hlúposti. Hlúposti na hlúposti. Prosím, všimnime si to, keď som bol no ešte pozrime, jak to bolo na kríži. Priviedli Ježiša na kríž, pribili ho, Kajfašovci sa tešili. Tak, teraz bude divadlo. Prišli na uliciach, farizei, zákonníci a povedali, tak teraz. Alebo začne prosíkať, dajte ma dolu, alebo začne hrešiť, preklínať na tých, ktorí ho pribili. Ak začne prosíkať, jaký Boh? Ak začne preklínať, kde je jeho milosrdenstvo? Ale boli tam aj úprimné neveriaci, ktorí pozorovali Ježiša. Stotník, ktorý velil celej poprave, ktorý bol za rímske vojsko, sledoval a videl, a normálne sa mu to bridilo, svätá Katarína, alebo nie svätá Katarína Sienská, Katarína Emerichová hovorí, že jak prišli tí, že ten stotník už sa mu burilo vnútro, videli, aké sú zmije, ktorí ho pokúšali. Čakal, čo bude Ježiš robiť, preklínať alebo prosíkať. Ale tento úprimne neveriaci stotník hovoril, toto som ešte v živote nevidel. To som v živote nevidel. Ten, ktorého nevinne pribili, a stotník vedel, že on je nevinne, ten sa za nich modlil. Odpustím, Bože, nevedia, čo robia. Na čo môže urobiť farár Kufa, keď chce byť žiak Ježišov? Odpustím, môj Bože, nevedia, čo robia. On zhora dával požehnanie, tak Kufa iba opakuje po Ježišovi. Posielam požehnanie. Toto stotník, keď videl, hodil príľbu o zem, odovzdal kopiu svojmu nástupcovi, zástupcovi a hovorí, končím. Išiel za Pilátom a povedal, Pilát, takto zločinci nezomerajú. Ten na kríži nie je zločinec. Pilát o tom dobre vedel. Hryzol si do pery, vedel o tom, že odsúdil nevinného. Alebo že nezabránil tomu, aby odsúdili nevinnému. A bolo to v jeho moci.
Bolo to v jeho moci. Ten, ktorý prevzal tú kopiu, 24-ročný chlapec, tak to hovorí Katarína Emerichová, sebavedomý, svalnatý, bol škuľavý, nevidel dobre na oči, bol škuľavý, ale sebavedomý, ctižiadostivý. Prišiel na koni medzi Ježiša a pravého lotra. Ľavý lotor a pravý. Ten zabíjal, ten cudzoložil, ten cudzoložil. Tesne predtým lúpežná vražda, zabili matku s deťmi, za to ich dali na kríž. Pozor, ten vľavo neľutoval a ten vpravo ľutoval. Lotri sme všetci, len teraz ide o to, na ktorej strane. Ľutuješ vôbec ty, alebo odsudzuješ tých druhých? Judášov, to sú tamti. Ľutuješ svoje hriechy, tak si lotor vpravo. To je urážka, čo si ten farár dovoluje, to príde nás, Bratislavčanov, tu urážať. Každý hriech je lotrstvo. Ak priznáš vinu, napriek svojej slabosti z prúserára stáva sa sympatiak a zo sympatiaka svätý. Ten lotor bol za pár minút svätý. Jak to vieme? Do neba nič nesvätého nevojde, tak je v písme, a Ježiš mu povedal, ešte dnes budeš so mnou v raji. Za pár minút zomrel. To znamená, musel byť svätý, lebo ináč by do neba nevošiel. Za pár minút. Svetosť to nie je otázka času, svetosť je otázka vôle. Ten úkon z tamtej ľavej strany presunúť sa na pravú. To môžeš iba ty dovoliť Ježišovi, aby to spravil. Presuň ma, môj Bože, tu. Ľutujem svoje hriechy. Pozrite, Kajfašovci tam boli, Pilatovci tam boli aj úprimne neveriaci. A ten chlapec behol medzi pravého lotra a Ježiša. A z pravej strany vidíte také vbodnutie, jak má Ježiš z pravej strany. Na ľavej strane je srdce a z pravej má tu tak nižšie. Ten s koňom prišiel a tú kopiu rímsku od spodu takto ju štuchnul. Katarína Emerichová hovorí, tak ju štuchnul, tak. Prepichol celý bok, sprava, doľava, tu vyšlo trošku kopie. Čo sa stalo? Vystriekla krv a voda. A jemu rovno do očí. No my, keby sme tam boli, dobre mu tak, keby mu spalilo tie oči. Vieš, čo zrobil Ježiš? Ježiš mu opravil oči. Ježiš mu opravil oči. Keď toto videli ostatní vojaci, mnohí z nich kľakli a bili sa do hrude. Keď to videli farizei úprimní, ktorí sa len mýlili, padli a bili sa do hrude. Ten chlapec vyťahol kopiu a začal Ježišovi boskať nohy. Ježišu, čo som to spravil? Ježišu, čo som to ja spravil? Čo som to ja spravil? Neskôr čakal tam celé 3 dni a videl aj to zmrtvý stane, neskôr bol svedok, všetko Pilátovi hovoril. Nešiel sa striedať so stražami, všetko toto videl. Aj ty prídeš na kríž. Jak každý z nás, mňa tam už tlačia. Kríž nie je koniec. Keď sa Ježiš nemohol pohnúť naľavo, napravo, hore ani dolu, zdalo sa, že je koniec, vtedy bol začiatok. Čoho? Jeho definitívneho víťazstva. Celebrity padajú z hora dolu. V Ježišovom svete hviezdy padajú z dola hore. Keď sa dajú na kríž, tam sa uvidí, kto si. Keď ti prepichnú srdce bolesťou, vysmechom, posmechom, znevažovaním, vtedy sa ukáže, kto si. Nie vtedy, keď je všetko v poriadku, to sa môžeš nacvičiť. Keď dačo nebude klapať, keď ti bolesť prepichne srdce, zraní ťa to, potupa, poniženie, znevaženie, úplné poniženie, úplné znevaženie. To bude na kríži, to bude tvoj kríž. Vtedy sa ukáže, kto si a ukáže sa, čo máš vo svojom srdci. Ježiš zo svojho srdca vystriekol lásku, uzdravujúcu. Uzdravil nielen toho chlapca, ktorý mu veľmi ublížil, on uzdravil kopec ľudí úprimných a šokoval neveriacich, aj tých, ktorí hovorili, že boli síce veriaci, ale nežili pod tak. Toto bol Ježiš. A Ježiš chce,
aby sme toto boli aj my. No a farár Kufa sa ho nemotorne snaží napodobniť. Čím budeme motornejší, tým lepšie. Snažme sa ho napodobniť. Neobdivovať, napodobniť. Toto je Ježišov duch. Toto je Ježišov duch. Dobrá jabloň ti dá sladké jablka aj vtedy, keď ju budeš mlátiť s palicou, bezcitne. Ona ti dá tie sladké plody. Taký je Ježiš, taký máme byť aj my. V tieto dni koľko domlátili do mňa. No keby som nebol veriaci, keby som nebol kňaz, ja mám povahu, Nemôžem si, Bože, koľko razy poviem, daj mi 10 minút. 5. Ježišu, minútu. Ani sekundu. Odpovedaj ako kňaz. Čože, Bože? Ako kňaz. To je jak? Žehnaj. Žehnaj tých, čo vás preklínajú. Dneska sme táto modlili v ráni, chvála kňazi. Žehnajte. Nepreklínajte. Čo urobil ten Ježiš? Kameň, ktorý stavitelia zavrhli, tí veriaci, tá vrchnosť veriaca, tá svetská vrchnosť stal sa kameňom uholným. Čo je uholný kameň? No príď sa pozrieť ku nám do Žakovec. Tam sa to nenaučíš. Keby sme hrali súťaž o najkrivejšie stavby, vyhráme. Ale taký naozajstný uholný kameň, to je ten rohový, uholný, rohový. Ten musí pasovať s tým múrom aj s tým. A dneska ráno sme sa modlili kňazi v posvetnom čítaní. Šalamún je predobraz tohoto Šalamúna, Božieho muža, Ježiša, ktorý zjednotil vlastne dva múry, dal ich do pravého uhlu. Uholný kameň toto robí. Musí trafiť na ten múr aj na ten. Z dvoch stran. Taký, čo múr je, stačí jedna strana rovná, ale uholný musí byť z dvoch. Zjednotil tých, ktorí hovorili o sebe, že sú veriaci, a zjednotil tých, ktorí hovorili o sebe, že sú pohania. A vytvoril cirkev. Toto zrobil Ježiš. Toto robí uholný kameň. Toto robí Šalamún z dnešného čítania. Svätý Augustín to tak vysvetľuje, akú fatolu opakuje. A toto chcel by som urobiť aj ja. Možno nepodarené, ale našťastie aj pokus sa počíta. Ty predstav, nie tvoje výsledky, veď by si zhorela v pýche. Že či Kufa nevidí od seba múdrejších? Prečo tu nestoja? Namiesto Kufu. Kufa vidí múdrejších. A či nevidí svätejších? Kufa to nevie tak povedať. Kufa vidí aj svätejších. Ja vidím aj svätejších od seba, aj múdrejších. Svätý Peter videl od seba svätejších. Svätý Ján bol svätejší. Svätý Pavol bol múdrejší. Ježiš si nevybral Jána svätejšieho, ani Pavla múdrejšieho. Aj v našom inštitúte to tak bolo. Jasne som videl Jána svätejšieho a Pavla, ktorý je tiež tu, múdrejšieho. Ja to vidím. Tak, jak svätý Peter to videl. Ale prečo je svätý Peter? Lebo svätý Peter bol najochotnejší. Ak budú ochotnejší, tí múdrejší, s radosťou ich vymením. Ak budú tí svätejší ochotnejší, s radosťou vymením. Poďte tu. Kde sú dneska? Neviem. Toto, čo v prvom čítaní sa pýtal Boh Izaiáša, kto pôjde? Ja pôjdem, môj Pane. Som muž s nečistými perami. Inými slovami, nie som bezchybný kňaz. Viem o tom. Ale viem, kto mi môže sa dotknúť pery. Bude to štípať, zasvičí, zajojknem a pôjdem. Nie preto, že som svätejší, ani preto, že som múdrejší, ale preto, že som ochotný. Preto som tu. Boh si potom z ochotných ľudí urobí svätých aj múdrych. A budeme žasnúť, jak svätý Peter. Jaký múdry muž, obyčajný rybár, a jaký svätý muž, zradca. Zradca. Jaký svätý muž, neskôr. Vidíte? To je Ježiš. No a teraz, prečo ten konflikt? Jak to je? Čo má byť? No. Keď som bol chlapec, tak môj otec, som Kežmarčan, to je malé mestečko pri Poprade, otec robil v televíznej službe a tam
sa robili tie antény na najvyššiu budovu. Evangelický kostol bol, v Kežmarku je tak tá väža dobre postavená a otec ma zobral ako takého chlapca, šiel som s otcom hore. Tak som tak pri stene a som žasol, jak otec išiel ku zabradliu, zabrala sa držal a robili tam si pánečku. Toto by otec nezrobil ani s tým svojim kolegom, keby tam nebolo zabradlie. Zákon, ktorý nám Boh dáva, je zabradlie. Hlupák povie, že zákon nás obmedzuje. Múdry človek povie, ale pomáha. Zabradlie ti predsa neskáče do cesty. Ty ho môžeš preskočiť, môžeš ho spivovať a môžeš ho dobre použiť. Tak, jak dopravné zákony nie sú preto, aby nás obmedzovali, ale bez dopravných zákonov okamžite havárky by boli. Tie dopravné zákony v Božom slova je 10 Božích prikázaní. Boh nám dáva dva typy zákonov. Prvý, prirodzený a druhý, nadprirodzený. Ten prirodzený vtlačil do srdca každému, aj našim bratom, neveriacim, inovercim, aj našim odporcom. Prirodzený. Aj tí, ktorí sú silno proti nám a zvlášť proti Kufovi, aj on veľmi dobre vie, či kradol, alebo čestne konal. On vedel, či teraz klamal, alebo neklamal. Vie presne, či podvádza svoju ženu, alebo nepodvádza. On to vie. Skade to vie? Boh mu vtlačil ten prirodzený zákon tu, do srdca. Do srdca. Prirodzený. A nadprirodzený, to je to, čo farár číta, hoci ktorý kňaz, to je písmo. To je to. A vieš čo? Vie rozčuliť tých ľudí, ktorí milujú hriech? Presne toto, preto je ten konflikt. Lebo ty svojim životom im prstom ukazuješ na prirodzený zákon, si svedomým pre svojho muža, ktorý ťa podvádza, pre svojho kolegu, ktorý kradne, pre svoju kolegyňu, ktorá klame. Ty si svedomým a preto majú nervy na teba, lebo ty im prebudzáš to svedomie. Preto tu je tá nenávisť. A preto, že Ježiš ešte presne podľa písma dáva ešte jemnejšie, krásne dáva tie mantinely a nádherné zabradlie. Včera bolo evanjelium. Buďte jednoduchí jak holubice a opatrní jak hady. Keď budeš len jednoduchý bez opatrnosti, staneš sa hriešne naivným, pyšným. To je hlúposť. A keď budeš len opatrný, bez jednoduchosti, staneš sa s babelcom. Tú prostitútku nepríjmam, tú lesbu, neviem, čo povedia. A keď budeš jednoduchý jak holubica, opatrný jak had, týmto smerom je milosrdenstvo. Týmto je hlúposť, aj týmto je hlúposť. Boh hlúposti nerobí. A nekonečne milosrdenstvo má hranice rozumnosti. Jednoduchý jak holubice, opatrný jak hady. Vidíš, jak nám Ježiš dáva zabradlie? To zabradlie, tá múdrosť je stade. Koľkí ľudia sú v zajatí vlastného hriechu, vlastnej slabosti, sú v zajatí, úplnom zajatí. Oni sú v zajatí. Ďakujem. Mnohí ľudia sú v zajatí vlastného hriechu, oni sú v zajatí. A teraz, jak z toho von? Dakto je v závislosti drogovej, alkoholovej, gamblerskej, sexuálnej, nevie, jak z toho von. Svätý Ján hovorí. Ak zostanete v mojom slove, čo to je zostať v mojom slove? Počúvam, čo farár číta, alebo si to sama čítam. Neviem to zopakovať po farárovi, ale premením to hneď na modlitbu. Hej, to, čo ten farár povedal. Toto, čo som počula, premením na modlitbu. Hej, toto chcem. A modlitbu premením na skutok. To je zostať v mojom slove. Ak zostaneš v mojom slove, aj pokus sa počíta však, ak zostaneš v mojom slove, budeš môjim naozajstným učeníkom, nielen ten, kto vyučuje Ježišovi, to je málo, dneska učiteľov je veľa, každý chce učiť, ale málo kto svedčí. Keď otec povie, chod do kostola, tak je len učiteľ. A keď povie, synu, poď, ideme do kostola, tak je svedok. Dnešný svet potrebuje svedkov. My ideme do ulice, aby sme svedčili, nielen učili, aby sme svedčili. To, že nás nevážia, to som si skoro istý. Pozrite si večer média, mediokracia, vláda médií, jak to nás fúknú do kanála zase. A mňa uvidíte, jak to pôjde. Jak to otočia. Kúknite si dneska správy.
mediokracia, vláda médií, to je pravda, čo povedia médiá. Figu borovú a s makom. Figu borovú a s makom, žiadne také. To by iba chceli, aby to bola pravda. To není pravda. Však, kto zostane v mojom slove, stane sa naozajstným učeníkom, spozna pravdu, pravda s veľkým P je Boh a pravda ho vyslobodí. To je ono. Nekúfa je ten, kto ťa vyslobodí, kúfa ti podáva toho, kto ťa vyslobodí. Kto ťa vyslobodí. Že vidíte? Preto sú nervy, lebo tie dva zákony, prirodzený a nadprirodzený, a ty ako kresťan, katolík, im to pripomínaš. A preto to nepriateľstvo bolo, je a vždy bude. Toto je jediný dovolený spôsob, jak môžeme vtrápiť svojich protivníkov. Tak, že ty budeš žiť podľa evanjelia a staneš sa trňom v oku, vyčitkou, lebo oni vedia, porušil prirodzený zákon a porušila som Boží zákon. Vidíš? Aj nadprirodzený. Oni to vedia. A tí, ktorí milujú viac hriech, tak títo sa dajú do nenávisti. No a teraz, ako kňaz, čo ja mám teraz urobiť? No mám povedať pravdu. Keď kričia, kufa vidí čierno-bielo, to je pre mňa podsta. Kňaz má hlavne čierno-bielo vidieť. Čierne, no to je hriech, toto ti škodí. A biele, to je čnosť, to ti odsloží. Kričali mi takí, vy vidíte iba čierno-bielo. A hovorím, vy vidíte duhovo. Hej. To znamená, že chyba čierna a biela. V duhe chyba čierna a biela. A kňaz má vidieť hlavne to podstatné, čierne a biele. Keď ja nerozumiem tendrom, poldrom, emisiám a CTčkám a transportérom, to mi Pán Boh odpustí. Ale keď ja nenazvem, to je hriech, drahí veriaci, takto sa nesmie žiť. A toto je čnosť, tak treba žiť. Tak môžem založiť svoje kňazstvo na klinec. Hlásaj vhod i nevhod. Keď som vedel napomenúť prostitútku, tak viem napomenúť odvážne aj lesbu. A to je prejav mojej lásky. Nekecam o láske, snažím sa ju žiť. Poď sa pozrieť do Žakovec, či ma milujú lesby a prostitútky, alebo ma preklínajú, nenávidia. Poď sa pozrieť kľudne do Žakovec. No tak, o čom sa rozprávame? Základnou bunkou našej spoločnosti je rodina. Muž hlava a žena srdce. Žiaden krk, kde krúti hlavou, ja chcem. Ne. Extrémni feministky extrémne majú nervy na Pannu Máriu. Čo je feminizmus extrémny? Tu začias Pána Ježiša bol muž a tu bola dolu žena. Prišiel Ježiš a vyrovnal ženu na úroveň muža. Kde to bolo? Pri Jakubovej studni. Rozprával so ženou, vonku, mali nervy. Rozprával s cudzou ženou, ešte väčšie nervy. So Samaritánkou, ešte väčšie, keby aspoň s čistou, s cudzoložnou. Čo tým Ježiš medzi riadkami povedal? Každá žena je rovná mužovi. Kým ženy robia toto, že sa vyrovnávajú svojim mužom, robia správne. To je Boží duch, to sú statočné ženy a devčatá. Ale keď ženy chcú robiť toto, my tým mužom ukážeme. No to je extrémny feminizmus. Toto tu nie, tu je žena na úrovni psa a toto tu tiež nie, to je na úrovni Boha. Ty žena, ty nesi ani pes, ani Boh. Žena, ty si rovnocenná partnerka muža, nie samica, partnerka. Na kufa to musí jasne nazvať, podľa vzoru svojho majstra. Toto, vidíš, toto musím... A keď povie Panna Mária, hľa služobnica Pána, počul som, jak reagovali daktoré tie ženy, chuďatka. Keby povedala spolu služobnica Pane, ale Pána, hľa služobnica Pána. Jak to Panna Mária povedala, v Turanu Boh zdvihol ponad všetkých mužov a ponad všetky ženy. Hneď po Bohu, hneď po Ježišovi. Nejde pápež, biskup, ty mene nejaký farár. Hneď po Bohu ide žena. Panna Mária, neboj sa byť žena. Neboj sa poslúžiť svojmu mužovi. To ja môžem slúžiť? Áno. A ako? Poslúž mu. Jak? Muž chce,
aby si mu ty poslúžila, obslúžiš ho. On si v bufete môže nepripálené, nepresmažené, nepresolené. Ale on chce, aby si to ty urobil. Prečo? To je v mužskej reči povedané, mám rada. Áno, mám ťa rada. No a on čo? On ti v mužskej reči odpovie, jak? No však ťa poslal vonku, bolo sichrávo, bol dážď, chodnú, ja to dobetonujem. No to robí za teba. Pre teba. To je v mužskej reči povedané, mám ťa rád, milujem ťa. Drsne, ale jasne. Milujem ťa. Veď pre koho som postavil dom? Pre koho to hnojisko betonujem a tie schody? No pre teba. No tak. Nedajme sa popliesť. Nedajme sa popliesť. Rodina je základná bunka našej spoločnosti. Muž je hlava a žena srdcom. Teplo domova vytvára žena. Ako žena nevytvorí, deti na ulicu a muž do krčmy a ja v Žakovce sa môžem zblázniť. Muž hlava, prikazuje, zakazuje, nariadzuje, ruší príkazy. Správny chlap. Ale každý môj rozkaz, príkaz, zákaz je služba mojej milovanej manželke, dcerke. Vtedy ten muž pochopil správne svoju úlohu. Vtedy je správny chlap. Pán farár, môj muž ma nemiluje. Čo? A svätý Pavol mu káže, milujte svoje manželky. No to máte pravdu, aj svätý Peter. No vidíte, to som nevedela. A veta predtým? Veta predtým. Toto skrývajú ženy. Ženy, podriadte sa svojim mužom. Svojim. Ty si vyberáš muža. Nie ja ti vyberám, ty si vyberáš muža. Tému Ferovi ani Jožovi sa by som v živote nevedela podriadiť. A prečo si ho bereš? Ty si vyberáš muža. Ženy, podriadte sa svojim mužom. Nie je bodka, čiarka. A muži, milujte svoje manželky. Kde začíname? Od žien. Keď to necháte na nás mužov, načakáte sa. Ženy, podriadte sa svojim mužom, čiarka, muži, milujte svoje manželky. Keby tam bola bodka, bolo by nejasné. Ale svätý Pavol to na inom mieste vysvetľuje. Milujte svoje manželky tak, ako Ježiš miluje cirkev. A jak ju miluje? Položil za ňu život. Toto je naozajstná láska muža. Položí život za ženu. Nie jej vezme život, ale svoj život položí za ženu. Vidíš? Počúvaj Božie slovo, počúvaj ho. Tu máš tú múdrosť. Počúvaj, zostaň v Božom slove. Počúvaj, premen na modlitbu a modlitbu na skutok. Chcem byť dobrou matkou, chcem byť dobrým otcom, preto sme tu prišli. Zašepkať Ježišovi. Mal som chlapcov, jeden z tých mi raz povedal, ja som si vodičák urobil na všetko, mám zrobené pre istotu aj na kombajn, aj s tankom som jazdil, hoď všetko. Však? Pre istotu, ak zastupím si, nie som kto nejaký šofér, ale išiel som so šutrom, s vlekom. A naraz mi jeden z mojich chlapcov, hovorí bývalý domovák farár, otca mi púšťajú z basy. Ako zavolaj ku nám. Farár, no, ale zavraždil mi matku. Čo? Matku mi zavraždil. Chlapec bol na balkóne, rodičia sa pohádali a otec s nožom prepichol matku. Chlapec prišiel z balkóna dnu, matka kopala ešte s nohami a hovorí chlapcovi, vyťahni nož. Ťahal som nož, utri krv, utieral som krv a čakal som, kedy mňa otec zapichne. Matku vzali do marnice, otca do väznice, a bezdomovec na svete. Prišiel ku mne, nič nerobil, len pozeral do pece, fajčil jednu cigaretu od druhej a takto. Prišiel o matku. Keď som chodil do Nitry do školy, jeden pán farár mi povedal, to už je roky. Vieš čo, Maroš, v Turecku bol nejaký jeho známy, neviem, kto to bol. Odišli ako rodina do Turecka, ukradli mu ženu v Turecku. Nie, že teraz chlapi pôjdete na dovolenku do Turecka. Ženu budeš presvedčať, poď do Turecka, poď. Ale lebo ťa vezem do Turecka, tak to je lepšie. Ukradli mu ženu. Deti jak plakali. On, nepomohlo nič.
Systém a zákon, ktorý kradne matku, je zlý zákon a zlý systém. Či ho kradnú homosexuáli, či heterosexuáli kradnú matku, je to zlé. A to musí Kufa nazvať, či sa to takomu páči, či ne. Toto je zlé, vidíš, čierne. To je zlé. To je zlé. To neznamená, keď dá Európska únia v pečiatku, že je to dobré. Alebo slovenský zákon, že je to dobré. Slovenský zákon ťa bude trestať za mnohé veci. Za to ťa možno trestať nebude. Ale už konec? Dobre. Dobre. Slovenský zákon ťa za to trestať nebude. Ani Európska únia. Ale Boh ťa vezme na zodpovednosť. Boh ťa zoberie na zodpovednosť. Systém, ktorý kradne matku, je zlý. Zákon, ak je taký zákon, ktorý jednoducho ukradne nevinným deťom matku, že si takto zmyslí, a zoberie mu matku pod akýmkoľvek rúškom, to je zlý zákon. Boh dal Ninive, dal im do ruky to. Buď budete robiť pokánie, opravíte sa, alebo nie. To isté robí Boh nám. Budú prezidentské voľby, budú voľby do Europarlamentu, budú voľby do parlamentu, slovenského parlamentu. Máte to v rukách. Kufa nehovorí, koho voliť, to by bola politika. Kufa nehovorí, ktorých politikov voliť, ale Kufa hovorí, akých voliť. To je morálka. Akých voliť? Tých, ktorí odvážne podporujú rodinu. Tých, ktorí odvážne zlepšujú potratový zákon. Tých treba voliť. Tých treba voliť. Na záver, musím skončiť, ma upozornili, však na záver, bol som v Afrike niekoľkokrát. Prechádzal som napríklad z Keni, keď som bol v Nairobi, 300 kilometrov som šiel sám do Eldoreta. Čo som videl? To by ste neverili. V Nairobi 5 miliónov, oficiálne, neoficiálne 10 miliónov slámov žijú. Keby ste videli, v čom sa kúpu, špinavá taká stoka, také, tam by som ani nevkročil do toho. Jak sa to povie po anglicky, ten mainstream, či jak to povie? Jak? Mainstream, ani to neviem povedať, mainstream. To je tá hlavná stoka, čo tam šikovní politici vynikajúco plavú. Tí tam sú silovní. Pozerajú, kde tí ľudia idú, kde je ten hlavný, ten prúd, no ale tam plávali aj záchodové misy, tam pladá aj hnoj, odpad, tam sú silovní. Toto vedie do stoky. Ten hlavný, toto vedie do stoky. Ty musíš ísť opačným smerom, ku pramenu. A veru, že tam som sa dostal. A tam som sa aj okúpal. Proti prúdu. Keď pôjdeš proti prúdu, mnohí ťa nepochopia. Aj tak plávaj proti prúdu. K pramenu. Namáhaj sa. Nie si viac, než tvoj učiteľ. Však nemôže byť viac, než učiteľ. My sme neprišli preto, aby sme zvíťazili nad našimi protivníkmi. My sme tu dneska prišli preto, aby zvíťazil nad nimi Ježiš. A keď Ježiš zvíťazí nad niekým, ty nesi ponižený, potupený. Ty si zdvihnutý, vracia sa ti naspäť dôstojnosť. Vracia sa naspäť dôstojnosť. Tým, ktorí zle žijú, máme odvážne, ale na mysle lásky podať horkú tabletku. Zle žiješ, takto sa žije správne. Nie som tvojim vzorom, ale Ježiš je tvojim vzorom. Toto sme prišli dneska povedať a toto ideme aj svedčiť do ulice, aj keď nás práva otočia, stavte sa so mnou, že nás otočia. No a čo? My sme prišli svedčiť. Nie je učiteľ nad svojho žiaka. Amen.